Tu, co někde zeptat, kde to je? Když mám benzín, kde je? Vidím ho, vidím ho, hej, na konanicech, napravo. Prostřel, tam podal. Něco křík. Zas nějakou. A ural. Střílet. Je. Všecko zničit. Strelaj po mě. Tak strelaj, já však po něm strelám, ale ty mi s tím tak krutí, že nemůžem. Ale z té heliny po nás strelají. Počkej. A? A vidíš tu helinu? Tak se snaží naletět tak, aby nemohla otočit úlovy. Jo, dobré. Aha. Ale moc mi s tím hýbeš, Doriti. Já už vám píšu, go back to COD. Hej, odtanu ten uhol, padajú. Čo je? Aha, ja som prebíjal. Ježiš, čo sa to otvorilo také čierne. Musí sa... Počkaj, vystrel ma, on sa otočí. Tak, to rytí z místo stup. Teraz si s tým, jak u Maria Talu. Ale neviem odtanu tú strelu. Tým uhlom. Vypadá, že jo. Otáčam sa na tvoju stranu. A je to tvoje teraz, ty si strelej. Nie Ural, na koleniciach, presne na koleniciach je položená. Ide preč. Na koleniciach, ty pána, ti hovorím. Smerom von. Ste chujovi? Strieľaj ju riadne. Vidíš ju? Naľavo. Letni preč. Ty kokos. Ty vole. Hovorím na koleniciach. A kde sú kolenice podľa teba? Teraz! Uvolili sme ho von. To video budem chceť vidieť. Akurát to iba okno schytalo zatiaľ. Tak pozrám. Mám aj okno, vidíte. Tam je, vidíš ju? Za benzínkou, tam. On išiel preč s tým Uralom. Jak sa? Nemáte tu granát. Jak sa dá dobiť ten gulomet? Normálne zásobníkom. No ale jak sa dá dobiť ten gulomet? Máš normálne zásobník do M240 a to ti ponúkne možnosť prebiť. A? Ja ešte mám 83 nábojov. Dobre, letí na letisko. Zamatko. Ja mám 2 zásobníky. A keď potrebuješ náboje? M240. Ty pásilo. Dobre, len by som vedel, na nejaký narazím. Píše vám, Volade. Ale to, nech sa zabudne. Áno, tam je Vašek. Jo, to je. Ale už zás, no, nebude. Nebude nenažraný. Nebude nenažraný. Už dve je, myslím si, že až. No dobré, tak to je to už fakt do ničom. Veď aj PPčkali ich mali všetky. Schodí aj server, když nás uvidí, že letí na bude. Mali pôvodne všetky tri heliny a už ich nemajú. Nebo spadne se, když tam chceš, nebo on se stane, že? Spadne se, když nás lidi pěvalo to tak na podcastu. Těch náhod tam vždycky bylo víc. Také náhody, typu no. Lák.
Na chvíľu som sa fakt bál. Zálepi lodi. Nie, piloti sú zaškolení. Zamienej traja. Ja, hej? Tak nech sa páči, arma, editor, čapni si tam 0H1H. Môže si lietať. Neboj sa, není s tým, ne, to neskúšaj, to je zbytočné. No kde si, Maco? My letíme po letisku. Ja som v tom monom Petrovka, či čo to je úplne tak ďaleko to mesto za letiskom. Aha, no dobré. Počkaj, nie. No, niekto utek, niekto, aha, tam je zombík, ale niekto bude v tom zábore. Tvárom. Je tam zombík. Kde mám tu, no? A ja som v Gryšine, som, neni som Petrovke, Gryšine. No, dobre. Tu sme pri Gryšine, kde si tam presne? Taká veľká stodola tu je, odstavený jeep tu mám. A pri Gryšine, kde sa dá aj tankovať? Hej, tam hneď pri pumpe. No, dobre. Idem trocha ďalej od mesta potom. No už vás počujem. Ale je tu zombiky, sú tu. Ja len do tohto, aby sme hentu potrebujeme dostať preč z ostrova. Okay, on myslí asi družstvo priamo, nie túto. No ja som presne za tvojou šestkou, za chvostom som. No, ja som myslel, že si túto, kde sme teraz my. Aha, už pekný lak a ideš priamo na mňa, ideš. No, rozumiem. Ja som tiež myslel, že im tam vzadu je až. Ale zombici sú tu, mali si volať ďalej troška. Pohode, my budeme sedieť v glumetre a ty to tam dohodíš. Ja nejak rýchlo pristávaš, počúvaj ma. Á, však rýchly výsadok, nie? No. Náhodou ten kanister pre mňa nemáte? Tak keď potrebuje natankovať, tak nech si natankuje, nech si to nejde. Ja mám u seba, ja môžem niekomu potom dať ešte. No tak dajte jeden, veď. Sa to začalo posúvať, idem do vzduchu. Nechoďte tak blízko pri seba. Sa tam lísáte na sebe. Ja ti nemôžem teraz nič, ja som v helikoptere a dneska toto. Ale však to bol 5 meter od teba. No, ty si ma, predtým si ma tak zabil. Nesmíte sa lísať na sebe. Kto to strieľa? Ja strieľam na tých zombikov. To nemáš. Sadni do auta, odvezem ťa preč. Ani sol nemá. Ja to všetko mám do IT. Nestresujte tam hlavne. Ja tu mám tábor, tu mám ten stan. Poďte doprava. Pristaň, zastav, ja mu to všetko porobím. On sa bude pís. Poďte za mnou. Tak je ležiste čisto. PPPčko nebola na serveri? No, šup. Áno, už sa aj odpojilo. Nemá peč, nie, to nemá. Môžem vyskočiť? No. Po nejak sa furt zíbeš. No, choď. No, kde si s tým autom? Zanierator, nebezpečný rotor. Hovorí ti to za ne začalo posúvať. Ktorý si? Ty si neker alebo bielý si? Ja som Neger. Čo potrebuješ urobiť teraz? Morfín? Najprv ti musím dať painkiller. Kto je taký starý dedek?
Ale nič iné mi nejde na teba, akože... Počkaj, ja Vladok musím mať potom to v inventári, sorry, počkaj. Chcem žmúť. Ty sa sankuješ s toho hlinou dole koptorom, alebo čo? Dávam ti... Čakám, či zastaví, alebo nie. Zastaví ona, neboj sa. Nevyzerá to tak. Máš. Nemáš, už všetko som ti dal. Ja vidím, že ide dopredu. Ide dopredu, no, ide dopredu. A kto potrebuje... Tu mám stany na týchto skalách, na ľavu je stan. A co, potrebuješ ten jerrycan? No, hej. Máš voľné bagly? Môžem ti ho tam dať? Daj ho, toho daj. No, na štvrtú hlinu. No, ale choďte mimo radšej. No tak to neviem, či je najbezpečnejšie. Dve rány do hladiny a... Ale je prázdny. Zoberiem ten 240 kg zásobník. Ja mám ten jerrycan, hovorím prázdny. Máš ho tam? Stoj. Berem ti jeden zásobník do 240, dobre? Zober aj ten scrap metal. OK, to mám. A čo ešte potrebujem? Aj windscreen si zober. A môžeš robiť dva tie zásobníky do 240-ky, však keď... Mám, ja som ale jeden bugry, to som si nevšimol. No tak už dobehnú, nie? Čo? Tuto je stan jeden, ak chceš, Maco volá, čo si to vylož. Idem sa tam pozrieť, čo tam je, to je náš stan? No. Tak idem tam za autom potom. No ja už bežím k tomu. A nech sa náhodou neotočí s tým zadným rotorom, lebo nechcem... Tak rozplakám geblu. Tak ho ti zavesím. OK, som ready. A kde mi to dá možno, že dobiť a toho gulometu? Čakaj, sadneme. A... Tuka? Dobre. Tak to potom porešime. Tak sadneme tu to niekde a... Nech, leď, ideme najprv tú helinu, nech tam vaše gulometu. Dobre, no. Pohode, ja som tady zabil už dvě prasata, v opejkačku si tady dám. Piknik si tam robíš, moje ne. Riadne halaly. Dva divočáky. Ale v Zelenogorsku trošku lutujem. Nemusíš letieť za mňou, hrajte. Ja aj tak pôjdem hrať LVTB, takže... Rozaj, koľko je hodím? Takže... Ešte ďaleko LVTB. No jasné, len pôjdem trošku natrénovať. Vy chcete, crash site napravo. Len tak skús bežne z vrchu, trošku vieš, že pozriem, že čo tam je náhodou. Dneska sme robili záškodnicu, no? Dávam do toho stanu AKM-ku jednu, aj zo zásobníky. Ináš, ty by si mohli ísť tomu. Pod altárom je. Tomu. 086060. No, tam môžeš ísť, tam je tento, crash site. Môžeš ísť vylutovať. Ideme priamo na skalitky. Mohol si ísť na to elektrón, nech to očekáme, ak to tam je. Ten scrap metal už máte ešte? Máme. Super. Žakiani, prepadové komando. A ty si ešte na zemi, ešte dvaja ste na zemi, hej? To je mobilná jednotka podzemná. A však niekto, nech ostane na zemi, však aby zhaňal zásoby a tak. Ale my si technické zásoby. No, scrap metal a také. Sklá. Lekárske,